Hrá sa futbal. Dominik vs. Matej. Dominik urobil blbú kľúčku a Matej skóruje 1-0. Dominik si dal vlastňák 2-0. Daj loptu. Komu? Ja mám mať. Áno, však sa rozohráva. Tak ako si... Však ty. A nemusím na svoju. Však takto a kopni na svoju. Musíš na svoju. Dobre. A poď. Skoro gól. Matej útočí. Kope a nedáva gól. Chytil. Mimo 16-ky. Mimo 16-ky. Čo? Hej? Gól. 3-0 pre Mateja. Áno, daj loptu. Komu? Nie. Kto má? Však ty. Kopni si na svoju. Tak, stačí to. Tak. Ja slabšie. Ale nebuď taký silný, jo? OK. 4-0 pre Mateja. Ty stále 4-0 0. daj. Jaké 4-0? Však mi dal gól. Však dal siečku. No, však hráme na veľké, som Na povedal. veľké. Tu na siečky? Áno. Máš? Si daj. Lebo som povedal, že na veľké. Ježiši, ty, toto baby hráčky. Skoro bol gól. Nahraj. Gól! Nie. No však táto tyč a táto tyč. Pre Mateja. Počkaj, gól. 5-0, som rozhodca, bože môj. Matej ubránil. Skoro vlastný. Dominik dáva gól. Yes! Je veľký nubák. A Matej neskoruje. A Dominik má veľkú šancu, ale nedáva. Jasličky. A skoro gól, len tento tu krpec to oblánil. Nebola? Matej dáva gól, dokonca do malej vinkel. Platí. Nie. Vidíš? Táto tyč a táto tyč. Matej neskóruje, lebo hrá sa Vúčko. A znova neskóruje. A nadáva. Dominik sa potkol, ako nejaké veľké baby. A Matej má bilión šancu skórovať. Prosím, slabšie. Piče! Matej nadáva.
to je naša stepa. Slabšie. No, okej. Hej! A Matej neskoruje, dal tyčku. A toto dal mimo, skoro mi trafil moju obrovskú gebulu. Ale mimino. Poď. Žltá! Žltá! Nie, nie. Za polovicou. Za polovicou ty. Nie. Bože. Hej! Ruka! Nie. Dal ruku vole. Matej neskoruje. Yes. Poď! A Dominik No. neskoruje. Trafil tyčku. Kúknite sa na jeho face. Bro. Neskoroval jak to, však to je bilión percent, že mohol skorovať. Mal byť mala domov. A Dominik neskoruje. Jeho face. Matej prekopáva do stromu a išlo to do modrého auta Peugeotu 307. Ja som Hej! Jana, hej! Som rozhodca. Ja tak by neplatil, keby bol gól. Je mala domov! Matej má loptu! Hovoril som, že slabšie. Hej! Čo, veď auto som dal. Matej dáva tečku! Tyčka! Nič. Obraň. Slabšie. Matej dáva znova tyčku! A Matej neskoruje! A za to nadáva. Nenadáva. Nadáva. Teraz americká rada slovo. Bro, už hráte 8 minút. Mal domov, Matej má loptu. Jasný gól. To je jasný gól. Gól! Nebol. Gól. Nebol. Mal mať Matej loptu, používaš mozog. A není to gól! Žiadny fauly. Bol! 9-0 pre Mateja. Hrá sa do 10. A hráme na tie dve veľké tyče. Matej, keď teraz dá gól, je víťazom celej hry! A Dominik prehral s 2 gólami. Dal. Goodbye. Zápas sa končil. Toto je winner!